A na čo sa tam sme melu našli do toho? Prečo? Lebo fotil... Bičovi to zapískal, ale Bičovi jednoznačne. To nebola malá domov. Zapískal Kokotina, Boska, jedna si sa začne, keď alebo... Jedno aj tak nedajú gól. To je pravda. Nikdy nebýva gól. Macek. Nemôže priamo nabrať. Čo môj? Nečekný. Ale z jedna. No, tam ťa to chytil do ruky, to jednočíte na 11, alebo keby to chytil na bránkovej čiare, tak si kopil tu z bránkovej čiare. Toto kam chceš postaviť za čaru, ne? No, to robí za všetko. Musia ísť na čaru. Áno, len tak to krokuje koko, tak vidíš, že to je... To je ideál. Toto je absolútne kokotina, akože to Ja som to videl už tuto. To je jasné. Jo, tancelo na Real, alebo niečo také. Máte nejaké to predstaví. Yeah!